Doslova sa mi to ešte stále myká v ústach. Poďme. Máme ho. Aspoň prežije ďalší príliv. S Bohom, dievča s vodou, tá vec je sakra zbraň. Skoč na loď, kým na mňa nezautočia tieto prekliaté bíčie žraloky. Poďme, takmer potrebuje našu pomoc. Nakoniec musíme nájsť toho kráľa útesu. Práve sme pristáli uprostred veľkého bariérového útesu a nasledujúce 3 dni tu budeme prežívať a stanovať, chalani. Máme tu nádhernú tyrkysovú vodu, roztrúsené ostrovy. Viete, že Austrália má niektoré z najbláznivejších zvierat vôbec. A dúfajme, že počas nasledujúcich dní nejaké chytíme rôznymi zbraňami. Ale musíme byť aj opatrní, pretože je tu toľko vecí, ktoré ma chcú zabiť, chlapci. Máme tu patoch, samozrejme máme celý rad zbraní, máme aj čln, ktorý je práve zakotvený pri pobreží. A v ňom je pár ingrediencií. A viete, že by som nikam nešiel bez tohto frajera. Máme náš rýchle povzbudenie. Keď to bude na ostrove najťažšie, použijeme toto. Doslova som si sem na ostrov priniesol len to najnutnejšie. Takže plán útoku je zistiť, či si dokážeme chytiť vlastné jedlo. Keď vám poviem, že tu vonku ma chce všetko zabiť, tak ma tu na tomto ostrove už raz napadol žralok, chlapi. Všade sú žraloky, máme tu raje, morské hady, všetko ma chce zabiť. Och, do keľu, chlapi. Máme tu doslova útesové žraloky a korytnačky priamo pri brehu. Och, do keľu. Je to také čisté. Doslova sa tu len tak preháňajú popri tomto brehu. Raj na zemi, kým sa na mňa tie útesové žraloky neobrátia. A preto musíme byť v nasledujúcich dňoch naozaj opatrní. Práve som si všimol tú najroztomilejšiu vec na svete. Och, do keľu. Pozri sa na toto. Máme tu malé mláďa morského vtáka. Je taká krásna. Bude mojim malým domácim miláčikom počas nasledujúcich dní. Ak neskôr niečo ulovíme, určite jej to prinesieme. Je tu toľko zvierat, ktoré žijú v tunajších vodách aj na súši. Je veľmi dôležité, aby sme ich rešpektovali a nezasahovali do ich života. Tam máme našu loď, chlapci. Chystáme sa na ňu naskočiť a začať preskúmavať tento ostrov. Chceme zistiť, či dokážeme získať nejaké jedlo. Už som hladný, chlape. A máme tam jedny z najkrajších podmienok. Mám so sebou Frankyho, bude kapitánom tejto výpravy, chlapci. A dobrá správa je, že na tomto ostrove nie sú žiadni psi, bratku. Takže si domov nič také nevezmeš. Medzi mnou a Frankym je to všetko len sranda. Dáme si na chvíľu pauzu od jedenia psov, bratku. Dávaš mi príliš veľa nádeje, bracho. Povedal to. A ideme uloviť nejaké dobré ryby. Poďme, bratku. Woohoo! Och, bože, to je taká pecka. Opustili sme ostrov a na prvý deň sme si zaobstarali tento podvodný luk a šíp. Tá vec je fakt zbraň. A dôvod, prečo to budeme používať, chlapi, je ten, že lovíme na pobrežných útesoch. Budeme sa pohybovať vo vode hlbokej asi 5 až 7 metrov. A dúfajme, že túto vec použijeme na ulovenie nejakých monštier. A na konci sa budeme potápať do hlbokej vody, aby sme zložili kráľa útesu. Takže teraz máme výzvu s týmto lukom a šípom. Nie je jednoduché zložiť zviera. Som úplne nabudený, pretože okolo nás je kryštálovo čistá voda. Poďme na to.
Chlapi, práve som našiel najúžasnejšiu divogudu vôbec. Devo Cloudfish. Zoberiem vás dole a ukážem vám to. Poďme. To je ten obrovský sprej, chlapi. Nie, to je šialené, kámo. Pozri sa na to. To musí byť najväčší, akého som kedy v živote chytil, kámo. Robíš si srandu? Och, to je šialené. Pozri sa na to. Dobre. To budeme jesť na obed. Musíme uloviť niečo lepšie s lukom a šípom. Daj to preč odtiaľto. Chlapi, dnes to bolo úplne šialené. A nakoniec sme skončili s touto krásnou, malou koralovou rybou. Veľká papula. A práve tu používajú na nasávanie svojej koristi. A všetky tieto jasné malé škvrny na nej jej pomáhajú splynúť s koralom. Nie je to veľa jedla, ale dúfam, že v nasledujúcich dňoch budeme môcť chytať čoraz väčšie ryby. A na konci musíme nájsť toho kráľa útesu. Pozrite sa na toto. Máme tu malého žraloka. Malý epauletový žralok. Pozrite sa na neho. Och, máme ho! Mám ho! Ja ho mám! Chytil som ho! Je taký silný. Je taký silný. Trochu ako ja, chlapi. Tento chlapík sa vlastne len tak prechádza po pličine a hľadá potravu. Pustíme ho. Dobre, prepáč za to, bratku. Pozri sa na neho. Vezmem si nôž a rýchlo odrežem filety. Och, bože môj, chlapci, pozrite sa na toto, šokujúce. Musíte cítiť ten zápach rýb. Doslova sledujeme, ako žraloky plávajú popri pobreží. Och, pre Boha. Ide priamo na mňa, pozrite sa, tam. Máme krásny filet z koralového kanic a ten je pripravený ísť rovno na horák. Viete, je to dobré znamenie, keď je tá kostra priesvitná a takmer cez ňu vidíme západ slnka. Práve som našiel hotový poklad vodných pištolí Siki Kama. Myslím, že žraloky len plávajú okolo nich. Vedia, že ich čaká dobrá zábava. Na 100%. Žraloky tam hrajú nejaké šialené nerv vojny alebo čo s tými vodnými pištolami, kámo. Sú šialení. Naraz sa tu deje 800 vecí. Tu máme korytnačky. Máme tu žraloky. Ryby tu vyskakujú. Je to úplné šialenstvo. Ideme to zobrať priamo. Pozri sa na to. Máme tu aj túto vec, chlapi. Toto je korenie na tacos. Toto je fakt pecka. Môžete to cítiť už teraz. Je to šialené. Práve som zobral túto mušlu. Idem otočiť našu rybu.
Na prvý deň máme nádherného koralového kanica. Odlomíme si trochu kúskov. Och, pane Bože, daj to do seba. To je naozaj neuveriteľné. Uvidíme sa zajtra ráno skoro, ukážem vám, kde som tu spal a tiež vám spravím malú prehliadku. Odtiaľto to bude už len extrémnejšie. Nové zbrane, šialenejšie zvieratá a dúfajme, že aj väčšie ryby. Dobré ráno vám všetkým tu na tomto ostrove. Podmienky dnes vyzerajú šialene. Chcem vás zobrať hore do tábora a ukázať vám, kde som tu v noci spal. A na tomto ostrove sa v noci diali aj nejaké šialené veci. Máme tento rýchly prenosný stán. Mali sme šťastie, že ho vietor neodfúkol úprimne. V noci sa mi do chrbta zabodávali obrovské kusy koralu. Nebol to pohodlný spánok. Dnes nás čaká obrovský deň a budeme naháňať obrovské zvieratá. Nemôžem sa dočkať, ale chcem vám rýchlo niečo ukázať. Tu sú obrovské stopy a tie sú od korytnačiek. Vychádzajú v noci a kladú vajcia. Včera popoludní ste videli, keď sme varili, ako sa špohajú hore. A po celom ostrove sú stovky týchto stôp. Práve som si na tejto pláži niečo všimol. Pozrite sa sem. Poď sem, kamarát. Poď sem. Poď sem. Hej, snažím sa ti pomôcť. Snažím sa ti pomôcť. Snažím sa ti pomôcť. Máme tu toto krásne malé vtáčatko, chlapci. Neviem, čo sa stalo s jeho mamou, alebo čo sa deje. Príliv ho doslova každú chvíľu odplaví. Normálne by som vôbec nezasahoval, ale o 2 hodiny bude tento chlapík úplne pod vodou. Nezasahujem ani nič podobné. Vidíte, len na mne odpočíva. Je taký rozkošný. Je naším najlepším kamarátom na toto dobrodružstvo. Dajte mi vedieť do komentárov, ako by sme mali volať tohto malého chlapíka. Chlapče, si taký rozkošný. Aspoň prežije ďalší príliv. Ale je tu ešte jedna vec, ktorá môže tieto vtáky zabiť. Teraz môžete vidieť tento kér priamo za mnou. Zohráva tu v ekosystéme dôležitú úlohu. Toto je presne ako ten malý vták, ktorého sme mali, lenže tento je mŕtvy. A toto je strom, v ktorom všetky tieto vtáky na tomto ostrove kladú vajcia a stavajú si hniezda. A vylučuje túto miazgu, priatelia, ktorá sa v podstate zachytí do krídel a peria vtáka. A potom vták už nemôže lietať a zomrie. A tým, že zomrie, v skutočnosti poskytuje živiny týmto stromom. Je to kruh života a spôsob, akým sa navzájom doplňajú. Strom poskytuje miesto, kde môžu tieto vtáky držať svoje vajcia a vytvárať nový život. Ale potom sú vtáky v skutočnosti stromom zabité, čo následne umožňuje stromu rásť. Viete, ako veľmi milujem zvieratá a úprimne by som rád pomohol každému jednému vtákovi tu. Ale rovnako ako tento malý chlapík, tieto stromy nikdy nebudú mať šancu rásť, rozkvitať a vytvárať viac života pre tieto vtáky, pokiaľ tu na ostrove tie vtáky nezahynú. Dokonca sme našli aj kúsok koralu. Sme v raji, bratku. Máme druhý deň, nové zbrane, obrovské ryby a som nabudený. Poďme na to. Ó môj Bože. Poďme. Ó, máme ho. Je to veľký? Ó, nie. Nemám tušenie, čo to je. Mám jedného z najbláznivejších zvierat vôbec. Pokúsim sa, aby ma neuhryzol. Počkaj, poď sem, kamarát. Toto nazývame dlhý jazyk. Chytil som toho chudáka za oko. Pozri sa na ten zobák tam. On doslova rozdrví čokoľvek. Pozri sa na to. To je šialené. Tohto chlapa nebudeme jesť. Pustíme ho, budeme ďalej loviť. Pozri sa na to zviera. Dobre. Je preč. Takže chlapi, práve sme vyplávali z Modrej lagúny a máme druhú zbraň na výzvu. Toto je malá harpúna. Je to len malá. Keď na toto niečo chytíme, môžeme prejsť na kráľovskú zbraň a naháňať monštrum tu na útese. Dúfajme, že dnes pri západe slnka. Pozri sa na vodu okolo mňa. Je neuveriteľne čistá. Dúfajme, že túto zbraň použijeme, aby nám dodala sebavedomie do popoludnia, keď príde ultimátny lov kráľa všetkých kráľov, chlapi. Mám šialenú zbraň, ktorú vám chcem ukázať trochu neskôr, ale budete si na to musieť počkať. Najprv ideme do vody s mini harpúnou. Poďme na to.
Nevidím túto zbraň. Chlapi, dokázali sme to, kámo. Pozrite sa na toto. Toto je nádherný malý koralový pstruh. A toto sú jedny z najchutnejších rýb v oceáne. $200 za kilo. To je cena, za ktorú sa tieto veci predávajú v obchodoch tu. Žraloky boli úplne šialené. Chceli tú rybu rovnako ako ja, chlapi. Videli ste, že sme párkrát minuli. Tá ryba sa na začiatku správala ako pokazené hodinky. Videli ste včera, že sme chytili koralového tresku a dnes máme koralového pstruha, čo je v podstate väčšia a lepšia verzia ryby, ktorú sme chytili včera. Len si vezmem nôž a pôjdem pozdĺž tej chrbtice. A keď to dvíham, len to pekne oddelujem. Krásny kus koralového pstruha nad modrou lagúnou. Toto bude naše mäso na ceviche. Necháme ho tam. Dám na to rovno 3 limetky. Všetky moje rezy to krásne osvieži, chlapi. Poviem vám, je to paráda. Trochu som to pripravil už skôr. Tu máme úorku, červenú cibuľu a paradajku. Veľmi jednoduché veci, chlapi. Je len jeden spôsob, ako to dokončiť. Máme tu trochu omáčky. To tam pridáme a chlapi, naše typické taco korenie. Bez toho nikam nejdeme. Pozrite sa na to teraz. Vyzerá to neuveriteľne. Ten výhľad je šialený. Je čas sa do toho pustiť. Najlepšie na tom je, chlapi, že je to doska na návnadu a zároveň miesto, kde jeme obed. Poďme na to. Toto tu. Musíte to vyskúšať. Najmä v modrej lagúne. To je neuveriteľné. Jej, Pane Bože. To je tak dobré. Mäso je také čerstvé, doslova sa mi ešte hýbe v ústach. Viete, čo je na tom najlepšie? Toto je len náš obed. Máme úplne novú zbraň. Nemôžem sa dočkať, až vám ju ukážem. Pôjdeme ešte trochu ďalej a potom je čas zakončiť to s kráľom oceánu. Práve sme dojedli obed a teraz je úplne pokojné more. Je to šialené. Pozrite sa na tieto podmienky. Doslova môžete z lode vidieť všetky ryby a všetko ostatné. Wow. Použili sme 2 druhy poloslabej zbrane. Teraz ideme vyťahnuť veľké dielo. Toto je na mieru vyrobená harpúnová puška, chlapi. Pre mňa od Roba Elena. Takže veľká vďaka jemu. Má vzor veľrybieho žraloka. Má tu pod sebou 60 metrov lana. A dosah tejto veci je schopný zložiť kráľa oceánu. A práve preto tu máme aj tohto chlapa. Je to náš kapitán. Musíme získať kráľa, brat môj. Vieš ma k nemu dostať? Jasné, brat môj. Mám široký rozhľad, takže všetko vidím. Poďme na to. Dobre, dúfajme, že nás dostane k nejakému monštru, chlapi. Máme veľkú zbraň, veľkú rybu, kráľa oceánu. Práve som zapol kameru a ideme na to. Poďme.
Chlapi, práve ste videli, ako som sa ponoril a videl som veľkú španielskú makrelu. Ale držala si odo mňa odstup, chlapi. Teraz som už takmer na dne. Už vo mne veľa energie nezostalo. Potrebujeme rýchlu vzpruhu, aby sme dokončili túto výzvu. Teraz to príde. Chlapi, toto som ešte nikdy nerobil, ale ideme do toho. Všetko je raz prvýkrát v živote. Poďme na to, poďme to zvládnuť. Malý plavák, rýchla vzpruha. Poďme. Dobre, niekto mi podajte veľkú nádobu, lebo idem chytiť rybu. Poďme na to. Poďme na to. Áno, dokázali sme to, Zlatko. Máme kráľovskú makrelu. Chlapi, možno to nie je najväčšia kráľovská makrela na zemi, ale mali sme už len pár hodín na potápanie a podarilo sa nám to. Skočím na čln, skôr než na mňa zaútočia tie prekliaté bičie žraloky. Pretože tam dole boli poriadne monštrá. Videli ste, že tam bolo naozaj všetko. Mali sme tam obrovské žraloky, koralové kanice všade naokolo, tie húfy nástravových rýb doslova pokrývali útes. Myslím, že to bol najlepší útes, aký som v živote videl. Ani si nevidel pred seba. Franky si tiež ulovil pár obrov. Tu má tohto veľkého nočného chňapľa a tohto červenokrkého cisára. My sme chytili pár pekných koralových kanicov. Chlapi, o tom to celé je. Dobrá nálada na lodi s chalanmi. Vraciame sa späť na pevninu, pripravíme kráľovskú makrelu a tieto ďalšie veci. Fúha, loď bola plná vody. Takže sme museli vybrať zátky a teraz sme na hladine. Ukážim ten náraz. No, vraciame sa späť do tábora. Poďme. Dobre chalani, práve sme sa vrátili do tábora a práve sa deje jedna z najbláznivejších vecí vôbec. Máme tu veľkú samicu korytnačky, ktorá práve vyšla na pláž. Chystá sa naklásť vajíčka, chalani. Viete si predstaviť, že tieto korytnačky sú úplne vyčerpané, chlapi. Dostali sa až hore na pláž. Strávia hodiny kopaním jám, aby nakládli vajíčka.
Nechceme ju príliš rušiť, ale toto je neuveriteľné. Chystá sa dať tomuto svetu nový život. A o tom to celé je, chalani. Včera ste videli, že sa nám podarilo chytiť kráľovskú makrelu, chalani. Tieto ryby dominujú. Videli ste všetky tie nástrahové rybky naokolo a práve na týchto sa tieto ryby živia. Môžete vidieť, aké šialené sú všetky tie zuby tam vo vnútri. A sú tak aerodynamické. Tieto prsné putvy sa sklápajú takmer do týchto malých štrbín tu a to ich robí takými aerodynamickými. Toto sú predátory, ktoré vládnu tamojším vodám a nám sa podarilo jedného chytiť. Úprimne, chlapi, nič lepšie už nebude. Pozrite sa na to mäso tam. Posledných pár dní sme lovili a konečne sme dostali kráľa útesu. Opláchni ma. Och, dokeľu, chlapi. Počúvajte ten zvuk. Tie veci doslova žiaria. Trochu citróna a byliniek. Tým nič nepokazíš. Môj Bože, to vyzerá tak dobre. Takže máme čerstvú limetku priamo na vrchu. Trochu majonézy Kewpie, ktorá ide priamo na vrch. Kráľ oceánu. Poďme to ochutnať priamo tu. Pozri sa na to. Teraz už viem prečo. Je to kráľ oceánu. No tak, bratku, poď, ochutnaj to. Dobre, viete, že Franky ma priviedol k rybe. Pusť sa do toho, bratku. Aké to je? Na zdravie, bratku. Chlapi, posledné 3 dni sme to dokázali. Podstúpili sme jednu z najdivokejších víziev. Ak sa vám toto páčilo, nezabudnite dať like a odoberať. Ďalšie videá nájdete tu hore a uvidíme sa na ďalšom divokom dobrodružstve. Posielam veľa lásky. Poďme.